V novembri 1962 bol najvyššími štátnymi orgánmi bývalého Československa schválený perspektívny plán investičnej výstavby vysokých škôl, v ktorom už bola zapísaná aj Elektrotechnická fakulta Vysokej školy technickej v Košiciach. Dvojročná príprava novej elektrotechnickej fakulty bola napokon završená nariadením slovenskej vlády Československej socialistickej republiky číslo 79/1969 z 21. júla 1969 o zmenách v organizácii vysokých škôl na Slovensku. Elektrotechnická fakulta Vysokej školy technickej v Košiciach tak začala napĺňať svoje poslanie od akademického roka 1969-1970 pod vedením jej prvého dekana, profesora inžiniera Františka Poliaka. Do prvého ročníka novozaloženej fakulty nastúpilo 314 študentov. V súčasnosti má fakulta približne 1000 študentov v prvom ročníku. Štúdium bolo otvorené v dvoch študijných odboroch, v silnoprúdovej elektrotechnike a technickej kybernetike. Medzi zakladajúce katedry patrili katedra elektrických pohonov, katedra automatizácie a regulácie, katedra teoretickej a experimentálnej elektrotechniky, katedra elektroniky a katedra fyziky. Počas 50-ročnej histórie prechádzali naše pracoviská prirodzeným vývojom. Niektoré sa zlúčili, niektoré rozdelili, alebo vznikli nové ako reakcia na vtedajšie podmienky, spoluprácu s priemyslom, meniace sa počty študentov a nové perspektívne smery výskumu. V oblasti výpočtovej techniky sa študenti oboznamovali s algoritmizáciou riešenia vybraných elementárnych úloh numerickej matematiky. Programy sa zostavovali v strojovom kóde pre prvogeneračný počítač LGP30 na základe dohody o spolupráci medzi Elektrotechnickou fakultou, Strojníckou fakultou Vysokej školy technickej v Košiciach a závodom Údržba Východoslovenské železiarne. Tento počítač bol ako jediný v danej dobe inštalovaný vo východoslovenskom kraji práve vo východoslovenských železiarniach. Konala sa prvá fakultná konferencia študentskej vedeckej a odbornej činnosti ŠVOČ. Zúčastnilo sa jej 37 študentov. Prvé miesto obsadila práca Aplikácia leteckého postreku pesticídmi pomocou pohyblivej elektródy pod vedením inžiniera Karola Martona, kandidáta vied. Rozhodnutím rektora Vysokej školy technickej v Košiciach vzniklo na Elektrotechnickej fakulte experimentálne laboratórium mikroprocesorových systémov. Vedúcim laboratória bol menovaný inžinier Igor Mokriš, kandidát vied. V roku 1986 fakulta získala zlatú medailu pre priemyselný robotický systém HIMR 50 MUDRS na medzinárodnej výstave Robots 86 v Brno. Jesenné poľnohospodárske brigády predstavovali v vtedajšej dobe prirodzenú súčasť vysokoškolského života. V roku 1988 študenti fakulty pomohli pri zbere zemiakov napríklad v Nálepkove, Veľkom Šariši, Svidníku, Ladomírovej, Breznici, Kapišovej, Mirošove a Duplíne. Rozdelenie katedry technickej kybernetiky v roku 1989 na katedru kybernetiky a umelej inteligencie a katedru počítačov a informatiky predstavovala kvalitatívny skok pri vytváraní priestoru pre výskum a výučbu v oblasti kybernetiky, informatiky a výpočtovej techniky. Pokračuje dostavba vysokoškolských internátov na Jedlíkovej ulici. Do konca roka by malo prijať prvých návštevníkov aj nové kultúrne centrum s obrovskou sálou a miestnosťami pre klubovú činnosť a podobne. V roku 1994 pri príležitosti 25. výročia založenia
fakulta zmenila názov na Fakulta elektrotechniky a informatiky, ktorý používa dodnes. V roku 1999 sa fakulta stala prvou regionálnou školou programu Cisco Networking Academy v Slovenskej a Českej republike a jednou z prvých vôbec v regióne EMEA, ktorého koordinátorom pre Slovenskú republiku bol vymenovaný docent František Jakab. Od vzniku fakulty predstavovala nukleárna magnetická rezonancia významný vedecko-výskumný smer, ktorého výsledkom bolo vybudovanie laboratória NMR pre tuhú fázu ako súčasť štátneho programu Národného centra NMR. Fakulta spolupracuje s dvoma najvýznamnejšími celosvetovými centrami zaoberajúcimi sa fundamentálnymi výskumami v oblasti fyziky mikrosveta. Spojený ústav jadrových výskumov v Dubne, Ruská federácia, a Európska organizácia jadrového výskumu v Ženeve, CERN. Počas 50 rokov existencie fakultu absolvovalo 13 000 inžinierov, 5 000 bakalárov, 90 kandidátov vied a 450 doktorandov. Na čele fakulty stáli títo dekani: profesor Matej Rákoš, profesor Milan Jelšina, profesor Karol Marton, profesor Anton Čižmár a profesor Dušan Kocur. V akademickom roku 2018-2019 sa na bakalárske štúdium v 13 študijných programoch zapísalo skoro 2000 študentov. Viac ako 600 študentov si vybralo niektorý z 10 ponúkaných inžinierských študijných programov. A skoro 100 doktorandov v 12 študijných programoch 3. stupňa štúdia sa podieľalo na výučbovom procese a výskumných aktivitách fakulty. Fakulta spolupracuje s významnými partnermi z praxe, napríklad členmi klastra Košice IT Valley, Fóra centier podnikových služieb pod Americkou obchodnou komorou na Slovensku, Zväzu strojárskeho priemyslu Slovenskej republiky, Zväzu automobilového priemyslu, Zväzu elektrotechnického priemyslu alebo úspešnými slovenskými firmami, ktoré vznikli ako startupy. Na fakulte študujú alebo študovali zahraniční študenti z viac ako 16 krajín z celého sveta. Medzinárodný rozmer fakulty potvrdzujú zahraničné pobyty a stáže našich pracovníkov alebo expertov zo zahraničia u nás. Výkon fakulty v počte študentov a vedecko-výskumnej činnosti predstavuje 1/3 výkonu celej Technickej univerzity v Košiciach. Na tom má zásluhu plejáda významných aktuálnych a minulých pracovníkov fakulty. Im vďačíme za skutočnosť, že Fakulta elektrotechniky a informatiky zaujíma významné postavenie medzi fakultami podobného zamerania na Slovensku i v medzinárodnom meradle. Cieľom vedenia fakulty je aj naďalej vytvárať také podmienky, aby sme pripravili pre prax kvalifikovaných absolventov a posilnili naše postavenie ako vedecko-výskumnej inštitúcie v domácom a zahraničnom prostredí. Vážený pán dekan, vážení zamestnanci Fakulty elektrotechniky a informatiky v Košiciach pri Technickej univerzite Košice, dovoľte, aby som vám v prvom rade zablahoželal k výročiu, ktoré práve oslavujete, teda k 50. výročiu založenia fakulty. Moja voľba vysokej školy bola jednoznačná. Fakulta elektrotechniky a informatiky. IT bola oblasť, o ktorú som sa zaujímala už počas strednej školy. Programovanie, databázy, aplikačné servere, operačný systém Linux boli predmety, ktoré ma bavili a ktoré mi dali základy toho, čo využívam vo svojej praxi doteraz. Prežil som na fakulte jedný z najkrajších rokov života, tak ako asi každý študent. Stretol som tam spustu ľudí, ktorí mi boli vzorom a sú mi vzorom dodnes. Stretol som priateľov, s ktorými aj ten privátny a profesionálny život žijem stále, že môžem jedine poďakovať. Priznám sa, že nebolo dňa počas mojho štúdia, kedy by som si aspoň raz nepoložil otázku, na čo mi toto všetko raz bude.
Ale ako roky pribudali, všetko začalo dávať väčší zmysel. Fakulta elektrotechniky a informatiky Technickej univerzity v Košiciach pre mňa predstavovala vždy akúsi technickú základňu pre ďalšie vzdelávanie v oblasti elektrotechniky a informatiky a preto to bola aj moja voľba po skončení strednej školy. Keď som bol mladý človek, absolvent gymnázia, tak som uvažoval stať sa lekárom, ale keď som pochopil, že je tu aj Fakulta elektrotechniky v Košiciach, ktorá dáva veľkú príležitosť na to, aby sa človek vyvíjal a napredoval do budúcnosti, tak som si predsa zvolil technický smer. Bolo to už v roku 1991, keď som absolvoval odbor počítače a umelá inteligencia. Ale stále mám na čo spomínať. Škola mi dala veľa nielen odborné znalosti, z ktorých stále čerpám, ale aj všeobecný doslad, dobrý štart do profesionálneho života. Môžem sa pochváliť, že som mal šťastie v živote, pretože som stretol veľa úžasných učiteľov a mal som šťastie aj na školy. Som absolventom Vysokej školy technickej, teraz Technickej univerzity. Vyštudoval som radioelektroniku spolu s mnohými spolužiakmi, s ktorými sa stretávam a spolupracujeme. Fakulta ma naučila a dala mi viac ako len technické znalosti. Naučila ma kriticky myslieť a svoje názory a svoje myšlienky si obhájiť. A taktiež ma naučila vytrvalosti, a teda, že veci treba dokončiť. Študoval som odbor technická kybernetika a už na škole som sa sústreďoval na umelú inteligenciu. Po škole som sa zamestnal v spoločnosti IBM, kde mám na starosti globálnu stratégiu pre inteligentné mestá. Spoločnosť IBM sa pred pár rokmi pretransformovala na cloudovú a kognitívnu spoločnosť. To znamená, že skoro všetky naše riešenia majú zahrnutý nejaký element umelej inteligencie. Písal sa rok 2008. Počas tohto roka sa začalo aj moje dobrodružstvo na Fakulte elektrotechniky a informatiky v odbore informatika. Počas krásnych 5 rokov mi fakulta dala veľa vedomostí a zručností, ktoré používam vo svojom každodennom pracovnom kolobehu, veľa priateľov a kamarátov a samozrejme moju krásnu manželku. Fakulta ma naučila kope vedomostí, ale aj spôsobu učenia či trpezlivosti. Myslím si, že môžeme byť radi, že takúto školu tu v regióne máme. To, že som mohol uplatniť svoje vedomosti zo školy, bol len príkladom toho, že elektrotechnická fakulta dá priestor nielen na to, aby sme sa naučili, čo je elektrika, čo je vodič, čo je polovodič, ale hlavne k tomu dáva priestor, aby sme sa naučili myslieť logicky a aby sme dokázali uvažovať, čo je správne, čo nie je správne. Lebo aj v elektrike sa môžeme nepomýliť, ale len raz. Takže musíme hľadať také opatrenia alebo také riešenia, ktoré by nás privádzali ku tým pozitívnym a dobrým výsledkom. Môj život sa spojil so školou na dlhé obdobie, nie len počas štúdia, ale aj potom neskôr, kedy už ako manažér nadnárodnej firmy som spolupracoval na tom, aby v Košiciach vzniklo IT Valley. Fakulta ako jedna z prvých na Slovensku sa pustila do programu priamej spolupráce s priemyslom už pred tými 12-13 rokmi, keď to ešte nebolo úplne bežné. Myslím si, že spoločne by sme mali posúvať firmy a škola spoluprácu na ďalší level, aby sme mohli vychovať nových, mladých, ďalších ľudí pre tento biznis, aby sme pokračovali v tom, čo sme začali Košice IT Valley. Vidím snahu o zatraktívnenie a zlepšenie výučbového procesu, vidím snahu o užšiu spoluprácu s komerčnou praxou. Práve Technická univerzita a fakulta stála za úspechom košického IT sektora a vďaka tomu dnes pracuje v rámci Košíc viac ako 12 000 informatikov. Veľmi dobré prepojenie na požiadavky v praxe a to sú aj myšlienky, ktoré sa snažím odovzdávať mojim študentom, keď končia strednú školu a ponúknuť im práve túto fakultu ako jednu z ďalších perspektívnych ciest. Rozvinulo sa to všetko, čo nás v škole učili, aj potom neskôr v reálnej praxi. A pomohol celému východnému Slovensku v tom rozvoji, v ktorom dnes v oblasti informatiky je. Práve noví investori sa veľmi intenzívne zaujímajú o Fakultu elektrotechniky a informatiky a chcú vidieť, ako to na nej funguje a sú veľmi milo a pozitívne prekvapení z toho, akí dobrí a šikovní študenti a absolventi z nej vychádzajú. To vďačnejší som aj za tú príležitosť, že teraz môžem vlastne s týmito istými ľuďmi pracovať už z pozície partnera, z pozície človeka, ktorý spolu s nimi rozvíja ďalšie možnosti, ako fakultu, ako univerzitu posúvať ďalej. Osobne som sa podieľal na množstve komplexných riešení, ktoré by neboli úspešné bez umelej inteligencie. Jeden taký príklad je za mňou. Je to mýtna brána pre štokholmský mýtny systém,
kde som budoval videoanalytiku na rozpoznávanie poznávacích značiek. Vďaka tomuto systému máme v Štokholme o 25% menej premávky a po Štokholme sa bezpečne presúvam len na bicykli. Gratulujem ku krásnemu výročiu.